pravidla. Pravidla poznáte, obaja máte vo vaku 10 litrov vody. Kto ju ako prvý vystrieka do kade, je víťaz. Kto pochopil, nech zatlieska. Výborne. Pripravený? Ako dlhoročný veliteľ DHZ Krivé, vždy pripravený! Včera si mi síce poraňuj ruku, ale teba porazím, aj keby som bol chromý. Až ho dolejom to! Bože, si mizerný hasič, to všetci veľmi dobre vieme. Ale že ako mastičkár a ránhojič si nevieš dať do poriadku jednu blbú ruku. Nemaznaj sa s ním, dolám mu! Ja ťa dolám, Eliša, počkaj, ja ťa dolám. Prosím vás, priatelia, no! Kandidáti na veliteľa dobrovoľného hasičského zboru v Krivom na miesta. Zastaviť, stať. Pozor. Striekačky pripraviť. Som sa stáva Emil Berka. Tak. A už sa ma nezbavíte nikdy. A dostriekaj to. Rozkaz veliteľa.